No vážne? Self-control. Zapni si Zenu. He? Ja zapni si Zenu a ja ju mám vypnutú. Zenu si ešte nabíjal? Hej. Dobre. Výborne, nie dobre, výborne. Čo to? Tomáša nič, bo on keď nabíja telefón, si dáva telefón do letového režimu, vieš? Do letového režimu? Prečo? Lebo vtedy sa rýchlejšie nabíja. Čiže keď nabíja telefón, nedovoláš sa. To tak dobré. To tak je najlepšie, vypnúť mal telefón a dať do šuflíka a dať do alubalu. Že by ufóni sa mu tam nenasťahovali. No poď. Kam ideme? Na tam, ty vole, Mastat, a teraz sme sa o tom bavili, more. Ale neviem, kde je ten onen. Tu je, hneď. Tam rovno, keď pôjdeš tu. Rovno? Či nie tu? Nie, počkaj, to rovno tu na? Hej, tu na rovno sa mi zdá. Nie je 60. Ale však drž si odstup, nie? Pozri sa, mám pekné dva elefanty od nej. Tu je 50, ne až tam je 60. Hej. Mi nechci povedať, že taká fúlka tu je. Áno. Asi fúlka tu je. Sali! Wartest du auch auf... OK. Ja, jetzt kannst reinfahren. A my asi tiež. Je to tak. Počkajme, že či rozmýšľajú normálne. Bruchtir 2 box. OK. Máme tam meďak, ide vonku, pozri. Čo sa deje? Toto není váš Anlage, more, to je len toto. Vysávač. Si chcel umyť motorku vysávačom? Ale pozri, dík tam bramborak vyšiel, tam ďalší. Šame bramboraky tu, počúvaj. Vyzerá to dobre. A toto má celkom peknú farbu, sa mi páči táto farba. A vidí, nie, že tam cúva? Dobre. Tak to dám, nie? Tak bude dobre. Tak dobre je. Peniaze nám treba. Ideme kúpiť. Netvintnem, kúpiš, ja ti pošlem? Lebo som nechal doma telefón s Twintom. Poteší. Zahlung mit Tankkarte, Bank Tankkarte, Zahlung mit Bargeld, Gutschein. Aj to? OK. My potrebujeme Zahlung mit Bank Tankkarte. A jedno si kúpiš. Ale my chceme 5, lebo nám treba 5. Za 2 určite, ne? Alebo 10 zoberieme radšej. Zoberiem 10. Zober 10 a 5 ti potom preplatím ja. Yes! Si vyhral. Vyhral som, pozri, 10 centov mi vydalo. Automatku si vyhral. Kúkaj tam. Šipana. Ale počkaj, nie že mi teraz dalo o jedno menej toto. Dobre, díky. Danke. No vážne? Prečo ti dalo o jedno menej? Ono ma ojebalo, ono mi vydalo 20 centov namiesto toho. No bez jebu. Tu máš kameru, verím, že si ma ojebal. Ojebal si ho. Si ho ojebal do piči. Si ma ojebal, more. 80 rápek. Aha, tu je na zemi dejaka. Ale to určite není to, taká mu to takto stratil a ja som to proste našiel. Takže nakoniec si vyhral ešte 20 rápek. 20 rápek, no. Na, ideš. Tu máš. Počkaj, nech vyjdem vonku.